wieczór. Dobry wieczór. Martinka, witam was. To dále, vy jste aká rozbehnutá, já už jsem myslel, že se budeme muset uhnout. Že rychle to mať za sebou? No, možno. Či ani vyzeráte, že máte trému? Trošku. A z čoho? Z nich. Tak? Nie, nie, nie. To oni, oni. To nie, nie. Zo všetkých štyroch. Zo všetkých? No, ja by som tiež mal inak. Z koho najviac? Nie, zo všetkých. Chcel som vylúčiť toho, z ktorého najviac, ale Martinka bola súcitná. Tipnite, čo robí toto dievča. Martinka, nebojte sa. Nie, čo robí, sa pýta. Nie, čo má robiť, ale čo robí. Nebojte sa, som dobrý ujo.